25, pani Iveta Vojteková. Ovčiarske a pastierské psy zastupuje biely švajčiarsky ovčiar. Skupinu číslo 2 reprezentuje Doberman. Plemeno Fox Terrier sa stal reprezentantom skupiny číslo 3. Jazvečník dôsrstý králičí za skupinu číslo 4. A za skupinu číslo 5 nastupuje nemecký špicz trpasličí. Reprezentantom dojčov a farbiarov sa stal Beagle. Za stavače uvidíme írskeho setra. Zlatý retriever sa stal reprezentantom skupiny číslo 8. Za skupinu číslo 9 Cotonet Lear zastupuje skupinu číslo 6. Group a je jedinec, ktorého uvidíme v pohybe o malú chvíľu. Stal sa najkrajším jedincom 7. skupiny. Je to írsky setter červený. V tejto chvíli v pohybe zlatý retriever. Aj tento jedinec sa okrem titulu víťaz skupiny mladých môže píšiť titulom víťaz Slovenska mladých.